Na Slovensku vznikla iniciatíva s názvom Nehuč. Chce upozorniť na problém poškodzovania sluchu hlasnou hudbou a svoje aktivity započala na koncerte v Bratislave. Podnetom pre vznik iniciatívy Nehuč je osobná skúsenosť zakladateľky Hnutia Kristýny, ktorý sa po návštevách koncertov vyvinul, to som ani netušila, že také je, tinnitus, príznak poškodeného sluchu, charakteristický neustálým pískaním či šumením v ušiach. Tak neviem, teraz čo šumením v ušiach, či ešte da kde, ešte to pokračuje, chlapci, da kde, pozrite podobné sa mi. Podobné aktivity už existujú v zahraničí, no počkaj, u nás počkaj, je... Počkaj, ja sa hneď chytím. Počkaj, tu je to. No. Čo si myslíte, že som sprostá? Ale si vravila, že popreazovám. Podobné aktivity už existujú v zahraničí, no u nás je téma poškodzovania sluchu väčšinou prehliadaná. Dobrovoľníci z iniciatívy Nehuč sa rozhodli, že budú chodiť po koncertoch a ponúkať návštevníkom štuple do uší. Komu nepostačia štuple, dostane slúchadla. No tak ale, dobre, no nič potom poviem. Ja by som ťa na úvod dňa teda trošku popravil. Tam je, že u nás je, tá, je téma poškodzovania sluchu väčšinou prehliadaná, nie nevypočutá, by som chcel povedať. Takto, je pravda, že niekedy tie koncerty sú hlučné a je to nahlas, ale to není problém, lebo to sa stále dá stíšiť. Mne čo vadí, a kde ja by som zaviedol túto iniciatívu Nehuč, by bolo pre všetkých tých majiteľov, tých vytunených motoriek a aut, ktoré sa v centre premávajú, jak na pezinskej babe. Viem, to ste zažili, nie? Ja sa niekedy tak zľaknem, ja si idem cez prechod odrazu, že... Vieš, že nič není označených, mali by mať nejak, keď máš... Keď vidíš nejakú, či už je osanitku, tak to je už diaľky, kriklavé, to vieš, že priprav sa začne hučať, hej. Ale toto, to je normálne, to by nemali robiť. Slabšie povahy. Ako to robia tie motorky? No, vidíš. To by malo mať hnedý maják, aby si vedel, že sa zakrátko posereš. No. Tam by sa nemali rozdávať štuple do uši, ale tie tlmiče na výfuky. Viete, lebo ja vám poviem, a to teraz apelujem na všetkých, lebo viete, vy si myslíte, že to vyzerá frajersky, ale ja si vás, viete, ako predstavujem v súkromnom živote, v tomto takom tom civilnom, že vás zavolajú na nejakú párty, ja neviem, na salónny večierok u prezidentky, je tam britská kráľovna, všetci čakajú, chcú servovať jedlo a zrazu vy vojdete dovnútra a... Tak to vyzeráte. Minule, neviem, týždeň, dva dozadu, ale pravidelne sa mi to stáva, na svetlách zastane auto, chlapčisko mladé sedí za volán, tak zatrúbim, daj dole okienko, vieš už, ja stará zlostnica, ja už dám dole okienko tiež a sa to dalo dole okienko, to ešte vyšlo cez to voľné okienko ešte viac a sa na neho pozerám a hovorím, Kriste Ježiši, hovorím, však čo nepočuješ, jak to revé, hovorím, nemôžeš to stíšiť? A on sa takto na mňa pozrel, ukázal prstom za seba dozadu a povedal, nemôžem, musel mi zakričať, zadu je babka hluchá ako peň, fíbich, prísám Bohu. Ale ja, pardon, ja úplne nadviažem ani na teba, lebo o mojej starej mame Dalme, ja som si celé detstvo a mladosť myslel, že ona nepočuje. Že a moja mama mi vysvetlila, že ona počuje, ale vlastne má takú, ako vyberá si selektívnu hluchotu, že keď nezaujímajú to, čo ľudia hovoria a zámerne akože sa tvári, že nepočuje, lebo a ja som sa jej pýtal, ale že stará mama, že dala ma, že prečo to robíš aj mne, hej, vnukovi. A ona, Miško, nepočuje. No. Ale že počúval Fibicha, tak to by inak iné počúval, keby babka nesedela. Ja práve o tom chcem hovoriť, že veľmi záleží na tom, čo počúvate, lebo tinnitus je také ako... nikdy to nekončí.
máte tinnitus, pridáte hlasitosť, aby ste lepšie počuli. Keď pridáte hlasitosť, máte väčší tinnitus a do nekonečna. A jednoducho končíte tak, ako jedna slečna, ktorá parkovala pri našom dome. Vďaka nej som mal prehľad o tom, čo sa deje v slovenskom repe. Lebo ona prišla s tým autom a ten rap bol na celý dvor. A pred pár rokmi obľúbená jej pesnička, poprosím ťa o spoluprácu. Áno, pip, pip. Tá pesnička mala takýto text. Moja pip nie je skromná, je veľkosť je ohromná. Moja pip každého čava odrovná. A to vždy, keď prišla, tak my sme všetci zdupneli, lebo toto bola ako jej národná hymna. Prišla, pustila nám to, zaparkovala, odkračala. A ja mám taký pocit, že tinnitus bol ten jej najmenší problém. Vyšlo to už niekde, pardon. Marian, pripomínam, ty bývaš v Kidze? Nedaleko.